Metropola Šariša, starobilý Prešov, oslavuje v týchto dňoch 70. výročie Slovenskej republiky Rád. Zastavme sa aj my pri pamätných miestach a zalistujme v krátkej histórii prvého proletárskeho štátu na našom území. Zrodil sa vo víre revolučných udalostí roku 1919, keď sa dostal k slovu proletariát bývalého Uhorska. Sociálno-demokratická a komunistická strana Maďarska spoločne prevzali moc 21. marca a vyhlásili diktatúru proletariátu. Predsedom revolučnej vládnej rady sa stal sociálny demokrat Sándor Garbai, ľudovým komisárom zahraničných vecí komunista Béla Kun, ktorého oslobodili z väzenia. Hybnou silou vtedajšej revolučnej vlny bola idea svetovej proletárskej revolúcie. Cez rádiostanicu v Čepeli nadviazali maďarskí komunisti kontakt s Leninom a s medzinárodným proletariátom. Republika Rád bola trňom v očiach mocností dohody a ich spojencov. Na novej mape Európy, ktorú chystali vojnoví víťazi v Paríži, nebolo miesta pre proletársky štát. V hospodárskej a diplomatickej blokáde sa pridružila vojenská hrozba. Na Dunaji boli k intervencii pripravení Angličania. V Segedine Francúzi. Priamy vojenský útok začali 16. apríla rumunské vojská. Neskôr sa k ním pripojili československé pod velením francúzskych a talianských generálov. Republika Rád sa musela brániť. Keď mierový návrh Bélu Kuna adresovaný vládam Československa, Rumunska a Juhoslávie ostal bez odpovede, revolučná vláda vyhlásila mobilizáciu. Len v samotnej Budapešti nastúpilo na jej výzvu vyše 40 000 mužov. Vládny zmocnenec Tibor Samuej odletel do Moskvy rokovať s Leninom o vojenskej spolupráci. Do Budapešti sa vrátil koncom mája, keď proletárske vojsko začalo úspešne postupovať na sever. Ten s cigaretou je hlavný veliteľ generál Vilmos Böhm. Zapamätajme si ho, ešte sa k nemu vrátime. V radoch Červenej armády bojovali proletári rôznych národností. Mnohí z nich pochádzali z južného a východného Slovenska. Preto nie div, že v tejto oblasti vítali proletárske vojsko kyticami kvetov. V Košiciach na hlavnej ulici vraj vyhrávala aj cigánska kapela. Po príchode Červenej armády sa v mestách a na dedinách vytvárali rady robotníkov, roľníkov a vojakov, revolučné direktóriá. 10. júna prišli do Košíc predstavitelia proletárskej vlády z Budapešti. Zhromaždeným Košičanom Béla Kun okrem iného povedal: bez ohľadu na to, akým jazykom hovoríte, oslobodili sme vás od vykorisťovania. Naším konečným cieľom je vytvorenie Medzinárodnej republiky Rád.
súlade s ideou svetovej proletárskej revolúcie bola 16. júna vyhlásená v Prešove Slovenská republika rád. Na slávnosť prišli tisíce obyvateľov východného Slovenska aj zástupcovia Socialistickej strany Maďarska. Predseda jej slovenskej sekcie, Antonín Janoušek, sa stal predsedom Slovenskej revolučnej vlády. Medzi tým prišlo do Budapešti ostré ultimátum mocností dohody. Oznamovali v ňom práve stanovené hranice Maďarska, Československa a Rumunska a žiadali okamžité stiahnutie Červenej armády zo Slovenska. Krajinský zjazd rád po búrlivej diskusii ultimátum prijal. Termín odsunu určili v Bratislave. V prvých júlových dňoch odchádzala s Červenou armádou do Maďarska aj vláda Slovenskej republiky rád, ale tam sa tiež situácia vyostrovala. Osobitné oddiely, Červená stráž a Leninova mládež museli čoraz častejšie zasahovať proti ozbrojeným akciám vnútornej opozície. Tu podporovali aj niektorí sociálni demokrati vo vláde. Generál Vilmos Böhm, ešte ovenčený Vavrínmi víťaza z postupu Červenej armády na sever, sa vzdal funkcie hlavného veliteľa a vo Viedni rokoval so zástupcami dohody o zvrhnutí diktatúry proletariátu. Ťažkú porážku utrpela Červená armáda v Zátisí, keď štáb generála Ferenca Juliera odovzdal vlastné bojové plány nepriateľovi. Potom už rumunské vojsko rýchlo postupovalo na Budapešť. Osud Maďarskej republiky rád bol spečatený. Na jej predstaviteľov čakali žaláre alebo dlhoročný exil. Béla Kun emigroval cez Rakúsko do sovietskeho Ruska. Bojoval na frontoch občianskej vojny, pracoval v strane, v Kominterne. V roku 1937 ho zatkli. Asi o rok neskôr popravili. V roku 1955 rehabilitovali. Do sovietskeho Ruska sa dostal aj Antonín Janoušek, súdený v Maďarsku i v Čechách. Bol medzi prvými, ktorých Leninova vláda zachránila z hortijovských väzníc výmenou za maďarských dôstojníkov zajatých vo vojne. Do vlasti sa už nevrátil. Zomrel v Moskve v roku 1941. Doklady o činnosti a cieľoch prvého proletárskeho štátu na našom území opatrujú v Múzeu Slovenskej republiky rád v Prešove. Svedčia o tom, že politický, národnostný, sociálno-ekonomický a kultúrny program vtedajšej revolučnej vlády predstihol dobu o niekoľko desaťročí. Krátke obdobie Slovenskej republiky rád patrí k najsvetlejším stránkam našich novodobých dejín.